Pekný podvečer, moje meno je Pavol Petrík. Dnes vás vítame na podujatí Downtown v meste. Nachádzame sa v Levoči v nádhernom mestskom divadle. Človek milión, šplhaj sa po rebríku z koľajnice. V Kremnici odlievajú zvony a vrásky sú linajky na papierovom lietadle. Neha je naučená ako návod z predpotopnej stavebnice. Sny sú niečie cudzie klony a vieru v igelite odvážajú do márnice.